Dnes sme s Peťom Martišom a s Rudom Švarcom točili reláciu na našom Hornáde. Nachádzame sa v mestskej časti Džungla, Košičania to poznáte všetci. Krle vtáctva o počte 500 kusov sú na dennom poriadku, kde sme udržiavali stádo rýb, generačné množstvo rýb, ktoré potrebujeme na to, aby sme mali v Hornáde nejakú rybu. Máme úplne vyžraté. Keby sa boli tie vtáky čistili a nejakým spôsobom znižovali počty v priebehu predchádzajúcich rokov, dneska by sme tento stav vôbec mať nemuseli. Tak všetko dopadne, do čoho položí štát, jeho úradníci, štátna ochrana prírody ruky. Či je to korytnačka močiarna, či sú to ryby našich vôd, všetko dopadne úplne rovnako. Títo ľudia, ktorí sa na tých zelených stoličkách nemajú predstavu o to, ako funguje príroda, vedia brať platy a robiť zle celému národu. Tieto vtáky v revíroch, našich revíroch, rybárskych revíroch spôsobili miliónové škody. Nikto to nezaplatí, štát do toho dáva ruky preč, úradníci nie sú za nich zodpovední a všetko si zase vyžerú rybári, ktorí do toho systému prispievajú. Na toky nemáme žiadne finančné odškodnenie od štátu, nezaplatia to ani úradníci a nezaplatí to už nikto. To, čo sa na tejto rieke deje, je bohapusté míňanie všetkej energie, ktorá sa len dá v človeku, tejto vode. Nedá sa tomu zabrániť, nedá sa tu urobiť s tým vôbec nič. Jediný problém je to, že ľudia, ktorí sú kompetentní, nikdy nič nerobia a nie sú ani zodpovední. Dnes sme boli svedkami, vtáky naleteli, vyzabíjali ryby, ktoré plávali pred nami dole prúdom, nebolo ich málo, bolo ich spústa. Je veľmi ťažké človek, ktorý žije s prírodou, také človek spozerať. Aj tento štát nič si neváži, čo máme. Ako zničili fabriky, tak sa ničí príroda, ničí sa všetko. A to len pre hlúposť úradníkov. A veľmi pekne ďakujem chlapcom, ktorí nás natočili, čiže Peťo Martiš aj s Rudom Švarcom, že boli ochotní pri minus 20 stupňovej teplote ráno vstať, prísť nami a natočiť realitu, ako to reálne vyzerá. Nie od zeleného stola, ale priamo pri vode. Ďakujem.